tento zápas, lebo bolo vidieť, že to sú nie tie Košice, aké bývajú doma, a odohrali sme, si myslím, viac ako vyrovnaný zápas a škoda, že nám tam ešte niečo nepadlo v zostavu 1-1 aj 2-1 pre Košice a inak by vyhral ten zápas. Ako si spomenul, Košice sú svoje kozy, vymenili trénera, váš tréner Gregor počas zápasu bol jasne videný na stredačke, že nie je spokojný, bol hráčov, ale nepomohlo to, kde bola chyba. Ja by som nepovedal, že nebol spokojený, skôr manil sa nás stále ako motivovať, aby sa nám to podarilo otočiť, ale hovorím, no také, taký menší dôraz pred tou bránou u supera a naopak aj u nás. Tie góly sme vlastne dostali všetky z predbrány, buď po doražke, alebo hrať sám na prvú a dvakrát to Košiče netrafili pekne hore do pichy a vtedy sa malo dať s tým, čo robiť.